Dobre, čaute u nového videa. V tomto videu si zahráme Poppy Playtime. Dáme New Game. Bude to jednotka, lebo dvojku nemám. Skip. Takže sme tu. A budem rád, keď mi dáte odber a lajky. Kazeta od Gretpacku, to asi skipnem, to asi každý videl. Tu je Gretpack, tak si ho zoberiem. A ideme tuto ďalej. Viem už, to je strašne dávno, keď vyšla jednotka, ale tak idem OG už. A stiahuje sa mi Fortnite, takže budú aj nejaké videá možno z Fortniteu. Toto si zoberiem. Teraz toto. Viem, je to amatérske, že hrám jednotku, ale nebudem utrácať na dvojku koľko 9 alebo koľko eur za jednu časť, ktorú možno ani nedohrám. Takže ideme tuto. A kebyže chcete vedieť, kde sa dá stiahnuť zadarmo na počítači Poppy Playtime, tak to je na Steame. To stačí iba na Google napísať STEAM, ale asi to viac ľudí, čo pozerajú na také videá Poppy Playtime a také budú vedieť asi. A bol by som strašne rád, aby ste mi dali odber a lajky. Chcel by som dosiahnuť zatiaľ 1000 ako odberateľov, ale zatiaľ by som chcel hitnúť 50 odberateľov. A ideme si po červenú ruku. Chcel by som strašne trojku, ale je strašne drahá, takže možno si ju môj kamarát kúpi a si tam zahrám len ho. Ale neviem. Sakra. A mohli by ste sa pozrieť ako na náš druhý kanál. To tam mám s kamarátmi ako. A natáčame tam Brookhaven, príbehy a také. Volá sa, že Miraculous Brookhaven Roleplay. No, RP. Ako.
Takže tak, bol by som strašne rád, kebyže mi dáte odber a like. A urobím ešte jeden part, toto je zatiaľ koniec prvého partu.